Dobrý deň, moje meno je Martin Mata, nachádzame sa v Poši a dnes vám predstavím tento krásny 10-arový pozemok, ktorého súčasťou je záhrada, plná ovocných stromov a rodinný dom. Sledujte našu stránku, ak sa chcete dozvedieť viac. Na predaj vám exkluzívne ponúkam pôvodný dom s pozemkom v obci Poša, okres Drano nad Topľou. Pozemok je situovaný v centre obce, hneď pri hlavnej ceste. Nehnuteľnosť má spolu 1000 m2. K pozemku sú privedené inžinierské siete. Kanalizácia je v obci dokončená a jej spustenie sa očakáva v najbližšom čase. Čo sa lokality týče, nachádzame sa v centre obce, približne 15 metrov od obchodu, 25 metrov od zastávky a hneď za rohom sa stavia úplne nové multifunkčné ihrisko. Veľkou výhodou tejto nehnuteľnosti je studňa, vhodná na čerpanie pitnej vody, ktorá vám umožní znížiť celkové náklady na prevádzku vašeho budúceho domova. Pravdou je, že v súčasnom stave dom nie je vhodný na okamžité bývanie, čo sa výrazne odrazilo na cene tejto nehnuteľnosti. Zároveň vám to však dáva voľnú ruku pri projektovaní vášho budúceho domova v jednej z najlepších lokalít obce Poša. Výhody: centrum obce, vlastná studňa, výhodná cena, hlavná cesta, občianská vybavenosť a blízkosť mesta.